Počuli ste už o tom, že sa po Martinskom sídlisku priekopa prechádzal medveď? Mnohí tejto informácii, ktorá bola doložená s javnou fotomontážou, uverili. Išlo však len o hoax. Jeho autor pri ňom len testoval, ako rýchlo sa táto falošná správa rozšíri medzi ľuďmi na sociálnych sieťach. A teda to, ako rýchlo sa medzi Slovákmi dokážu šíriť hlúposti. Viete však, ktorý experiment šíriaci hoax bol vôbec najúspešnejší? Ten o tom, koľko pavúkov zjeme za život nevedomky. Počas spánku. Hádam každý už počul o tom, že za život zjeme 8 až 10 pavúkov, niekedy aj viac. Je to však úplný nezmysel. Pavúk cíti ľudské teplo, dých či tep a úmyselne sa mu vyhýba. Vie, že toto prostredie je pre ňo nebezpečné. Tento hoax sa začal šíriť rýchlo od roku 1993 a kuriózne vďaka článku, ktorý ho mal vyvracať. Uverejnený bol v časopise PC Professional, no ľudia jeho obsah úplne zle pochopili. A tak prispel k tomu, že táto milná informácia doslova koluje od generácie na generáciu.